Dámy páni, dovolte, aby som vás privítal na dnešnú fotosálu Strom v mene vedenia Technického múzea Ružomberku. Chcem privítať medzi nami vzácnych hostí pána generála Igora Čokora, poradcu ministra obrany, nášho pána primátora Jana Pavlíka, pána Stanislava Belu, poslanca Žilinského zároveň predsedu Slovenského centra fotografického umenia pána Miroslava Príkla, predsedu Zväzu slovenských fotografov pána Lubomíra Šmida. Na úvod len takú krátku poznámku, že ten strom je pre nás naozaj symbol života, ktorý chceme rozvíjať nielen u nás v múzeu, samozrejme a v meste Ružomberok, Liptovský Mikuláš, Liptovský Hrádok, kde všade máme naše pobočky. Čo by som trošku ešte povedal na úvod takú pre mňa takú možnosť vec, že keďže máme živé tie korene fotografov v Ružomberku, ale ten strom fotografov fotograficky stále žije a verím, že v budúcnosti bude jednotnejší, silnejší, pevnejší a oveľa viac sa bude prezentovať aj v rámci Slovenska. Teraz odozdávam slovo pánovi primátorovi Janovi Pavlíkovi. Vážený pán poradca ministra, vážení dámy a páni, vážený pán riaditeľ, kolegovia, priatelia, dovoľte, aby som vás privítal v prvom rade na pôde mesta Ružomberok pri príležitosti vernisáže tak krásnej výstavy, aká určite strom je. Je to salón fotografie s tematikou ekológie prírody a ako sami môžete vidieť, alebo budete môcť vidieť, sú to veľmi kvalitné a veľmi krásne zábery prírody. Ja som veľmi rád, že tento salón fotografie tu nám má stále miesto. Som veľmi rád, že strom ako salón fotografie nie je len v Ružomberku, ale počas svojej činnosti občianske združenie Strom, ktoré zabezpečuje aj túto výstavu, s touto výstavou putovalo v 10 štátoch sveta a v 24 mestách sveta, čím urobilo propagáciu nielen fotografii, ale samozrejme aj Ružomberku ako také. Ja samozrejme im, organizátorom, ale aj vám všetkým prajem, aby ste dnes zažili hlboký umelecký zážitok a v ďalšom období nech sa vám darí. Vítajte v Ružomberku.